Skokan hnedý. Skokan trávi veľa času na suchej zemi. Aj keď je to žaba, nemusí mať vodu vždy na blízku. Nájdeme ho v lese, na lúke, na poli a dokonca i v horách. Do vody neuteká, ani keď sa cíti ohrozený. Radšej sa snaží dlhými skokmi uniknúť pred nebezpečenstvom. Iba v čase žabieho párenia sa skokan bez vody nezaobíde. Vo vode nájdeme i žabie vajíčka a neskôr žubrienky s vrtkými chvostíkmi. Žubrienkam nakoniec náračnú nôžky a stane sa z nich dospelá žaba. Skokany majú veľmi odtieňov rozdielne zafarbenie. Hnedá farba jednotlivých žabičiek môže mať množstvo odtieňov a tmavšia kresba na ich koži je tiež iná. Samčeky sa ozývajú zvláštnym, ale nenápadným hlasom. Skokany lovia hmyz, pavúky a iné drobné živočíchy.